Zvládnete o mnoho viac, ako si myslíte. Naozaj. Niekoho vám predstavím. Lota, toto je Sandra a Sandra pochádza z o mnoho horších pomerov ako vy. A ona je dôkaz toho, že zvládnete všetko, prečo sa rozhodnete. Aj vyštudovať bez pomoci bohatého tatka. Ak to zvládla ona, zvládnete to aj vy a sama. No, až tak sama som to nedokázala. Keby nie doktor Revaj a jeho Ernst von Diesenstahl Stiftung, ktorého je predsedom... Sandra, to netreba, nikto o tom nevie. Ale áno. Je to švajčiarsky štipendijný fond na podporu vzdelávania. Doktor Revaj sa už roky venuje deťom v osadách. To on ma presvedčil ísť na Gimpel a... Áno, Sandra, ale bez vášho talentu, usilovnosti... Tak prečo sa točí? Vy ste filantrop? Učíte sa dobre? Dobre. Rýchlo a ľahko. Ale nikdy som nemala prostriedky. Tak porozmýšľam, či by aj vám náš Stiftung nedokázal pomôcť. Tak už chápete, kto je skutočný gentleman, na rozdiel od doktora Baloga? Doktor Reva je proste autorita, je to kapacita a je to úžasný filantrop. Ak mám niekoho obdivovať, tak je to jedine on. Dievča, nešťastné. A vy ešte stále nechápete, že ten váš filantrop si s vami nakoniec akurát tak utrie zadok? Spamätajte sa.